deň a tak zápas začal dobre z našej strany, si myslím, aj sme tam nejaké zaujímavé situácie, čo možno mohli byť penalty, ale rozhodcovia rozhodli inak, takže na to sa netreba vyhovárať, ale myslím si, že ten zápas začiatku sme chytili dobre. Potom samozrejme Slavia má veľkú kvalitu, tak sme boli trošku v bloku nižšie, ale myslím si, že sme sa dobre posúvali. Čo zamrzí je ten gól, keďže sme dobre bránili, nemali nejakú vyloženie gólovú situáciu, tak podľa mňa ten polčas 0-0 by bolo oveľa priaznivejší pre nás. A druhý polčas si zase myslím, že sme sa zlepšili možno viac na lopte, že sme nemali až také ľahké straty, samozrejme už ku koncu, keď to je hore-dole. Keď sme potrebovali dať gól, tak tam prídu, ale celkovo si myslím, že to nebol nejaký zlý výkon od nás, ale zábrzia tie šance, čo sme mali na začiatku. Kebyže dáme gól, si myslím, že tu môžeme bodovať. Už prostor pro vaše dotazy, mikrofon máme tam. Lukáši, dobrý den. Jste z nejhoršího venku po těch ranách, které jste schytali v derby a v poháru. V Budějovicích to nebyl úplně podařený zápas. Tak dúfam, že áno. Verím, že sme z toho vonku aj tie posledné výsledky, ktoré sme mali, tak tomu nasvedčujú, že by sme sa mohli už toho dostať a verím, že to potvrdíme v ďalších zápasoch. Dobrý den, Lukáši, nebolí vás hlava trochu po té ráně, co jste tam schytal, jaký to bylo pro vás a jak probíhalo to rozhodování, si budete pokračovat v tom zápase, protože vypadalo, že jste hodně otřesený. Tak jasne, bolí ma stále hlava, ale našťastie nemal som tam ani žiadnu trhlinu, ani nič. Chvíľu sa mi motala hlava, ale chcel som ešte, dokým mi budú nohy vládať, chcel som ešte pomôcť tomu mužstvu. A keďže mi nebolo už potom ani zle, tak proste som chcel hrať ešte čo najviac a dať tomu mužstvu pomôcť proste. Nuzbor Sportset, já se musím ještě doptat, nečekal jste, že třeba to bude na červenou takovýhle kopanec do hlavy pro Huboa? Tak myslím si, že on ani o mne nevedel, nebolo to úmyselné, išiel tam proste nožničkami. Takže keby to bola červená, tak ja sa nehádam, ale asi to nie je na červenú. Lukáš, dobrý den, zeptám se, cítíte se jako pevnější třeba v té defenzivě nebo celkově jako tým teďko jako v posledních pár týdnů i s tou strukturou směrem dopředu, že už jako přišlo, že to jako nějak vypadá? Tak zmenili sme niečo v rozostavení, hráme viac menej s Denisom Vyšinským spolu hore. Celkom si rozumieme dopredu a vieme, že musíme ako útočníci aj brániť a chalani vzadu odvádzajú veľmi dobrú robotu. Posledné zápasy dostávame fakt málo gólov a myslím si, že celkovo sme vlastne pevnejšie mužstvo, keďže čím menej gólov dostávame, tak tým máme proste väčšiu šancu tie zápasy zvládnuť a proste myslím si, že celkovo sa to zlepšilo.